Zdravím vás, vítajte u ďalšieho videjka. Staršie videá ste mi písali, či by som natočil CS:GO mody a všeličo podobné. Tak mám tu pre vás mody, budem točiť všelijaké iné mody a nie okrem. Teraz tu máme AIM tu máme, takže AIM, potom dáme AVP a tak ďalej. Akurát ide AKM 4A1, takže akurát keď dojdem, tak sa proste musí zmeniť mapa. Takže máme tu AIM, potom natočím AVP, Didren, Surf, možná Surf musím potrénovať, lebo som v tom blamka prvej triedy, ale nevadí. Aj ostatné veci som sa musel učiť a OK, prvý headshot. OK, tak ideme ešte raz. Druhý kill. OK, takže máme 2 killy k jednému. Ja som pán v tomto. M4A1 a AKčku. Vidíte, jak to dvíha chudák. A prehrali sme, bože, s týmito idiotmi to je... OK, 3 k 2. Ja si to dám asi na sluchatka, aby ste to zbytočne nepočuli. Ja si myslím, že vy to ani nepotrebujete počuť zvuky zbytočne. A zase sme prehrali, už prehrávame 0-3. Lebo ja sám proste ich nepodržím. O, tento je dobrý, ten... Miloš Society Bobs popelníček.cz má 12 kg k 0. Pánako, musím uznať. Dobrý je on, dobrý. Tak, a... Ježiši. Dáme si asi RS, jak to tak vidím. A zase sme prehrali 0-5, prehrávame. Takže tuto si toho... Dosť to je ťažké ináč bez zvukov, tak asi si ich zapnem. OK. Máme 2 k 2. A prehrávame 0-7. Snehulka má 6 k 11. Ježiš. Ale ja som bol terkáčov, no. Áno, mne sa to zmenilo. Sa mi zdalo, že prečo strieľam na teroristov. Mňa to prehodilo. Dáme rotovo, lebo toto je hnusná mapa. Ten mi vyťal headshot.
3 k 4 máme. Neviem, toto video bude trošku kratšie, lebo ja aj moc... Okej. Či kokos, on bol rovno pri mne. 4 k 5 máme, sme druhý v tabulke. Tak ideme asi... Toto nemal... Jak sa volá? So close. Ja už som dlho ináč nehral Classic. A vyhrávame 9-2. Ináč dlho som nehrával už CSko. Classic som už dlho nehral, takže mám slabú mušku. No už som dosť dlho nehral. Áno, dosť som dlho už nehral. Vyťali sme mu. Ježiš, sme pri tabulečke. Máme 5 k 8. Ja si asi dám tlmič, s tým sa mi lepšie strieľa. Takže pozrieme, koľko je time left. Okay. Ježiš. Máme 6 k 9. A koľko je ten time left? Time left. 14 minút a 5 sekúnd. Boha. Okay. Bože, ja neznášam proste, keď ide horom proste, keď idú. Proste to neznášam. Okay. 8-11. Teroristi prehrávajú a ja už viem, kaďal pôjdem. Pôjdem taďal to a proste ich tu pokempím. Áno, proste idem pokempiť. No ale USPčko si zoberiem a idem ich pokempiť. Áno. Proste M4A1 a USPčko. Konečne nejaká asistencia k výhre. Tak to si, kamaráde, dosral. Takže toto videjko budeme takých 10 minútiek. Chvíľku si zahráme AIM, potom dám asi s botmi možná hru. Tento pokempil. I'm deadmatch, I'm up deagle, I'm deagle. Dáme AIM, počerkovník DAGLE. Takže nominovali sme mapu I'm deagle. Nevadí, ešte jeden tu je naživu. Tu máme snajpera. Hlasovanie o nože. Takže dvaja by mohli ísť nože, takže idú nože. A napíšem mu nekempy. Nekempy. Lebo stojí na mieste a proste kempy a čaká, dokým nejaký šulinek dojde. A zabilo ho to, lebo neposluchol. Ok, vyťali sme mu headshot.
OK, dali sme si 2 kg, takže máme 13 k 2. Tak to pregripujem. Doriči, ja som s teroristami. Bože, to furt prehadzuje. Mám 13 k 13, som prvý v tabulátore. Som v tabulátore prvý. Tak dáme 12 minutiek. A ešte za chvíľku. Ešte si chvíľku zahráme. A až potom skončíme. Ježiš. Dáme si jakačko. Ježiš. Keď vyhrali sme. Ej, Slovensko. Ježiš, ten ma vykempil. Máme strach 14. A ja už sa pomaly s vami aj idem rozlúčiť. Jak sa vám toto video páčilo, dáme si posledné kolo. Jak sa vám toto video páčilo, dajte like, poprípadne odber. A my si ideme dať posledné kolo. A ja sa s vami lúčim, ďakujem za zhlédnutie tohto videjka. A hoďte tam nejaký ten like, poprípadne odber. A ja sa s vami lúčim. A čaute.